Dlhoročnou zaužívanou a obľúbenou tradíciou pre mnohých obyvateľov mestskej časti Priekopa býval fašiangový sprievod Maškár, ktorý sa dlhé roky konal vďaka iniciatíve dobrovoľných hasičov, teda skupiny zanietených ľudí, vždy ochotných pomáhať a robiť dobré veci. Bez tohto veselého sprievodu si už hlavne tí starší Priekopčania ani nevedeli predstaviť koniec fašiangov a každý rok nie len, že sprievod vyčkávali, ale aj sa naň patrične pripravili. Gazdinky vypekali fašiangové šišky, či chystali rôzne dobroty. Páni domu zas nakrájali slaninku, klobásky a samozrejme pripravili čo to na zapitie a zahriatie, aby sa hasičom patrične odmenili za to, že prišli do ich domácnosti a priniesli radosť a dobrú náladu. Veru, mnohí si s láskou spomínajú na tie časy. Postupne ako išli roky a doba sa zmenila, aj fašiangovníci to začínali mať čoraz ťažšie a ako si čoraz zriedkavejšie natrafili na tých, ktorí ich vyčkávali pred bránou, alebo na tých, ktorí otvárali dvere, keď začuli ich veselý spev. Veľká noc príde, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak krásne. Skvelá partia priekopských hasičov sa našťastie nepodala a ani na malú chvíľu nikto z nich nerozmýšľal nad tým, že fašiangy v Priekope upadnú do zabudnutia. Rozhodli sa, že aj oni pôjdu s dobou a nebudú chodiť za ľuďmi oni, ale ľudí pozvú k sebe, respektíve do priekopského polifunkčného objektu. Ideme troška v inom štýle, kde chceli sme zapojiť do toho aj, jak sa povie, tú najmladšiu generáciu. S tým, že nechodíme teraz, vzhľadom k tomu, že bolo to dosť problematické, ľudia už menej otvárajú po tých kadejakých príhodách, čo tu boli v štáte a v celom svete. To znamená, troška sme to zmenili a pozývame občanov sem do polifunkčného objektu v Priekope, do kultúráku priekopského. A máme tu na dnes pripravený taký zaujímavý program. Je to dobrý nápad, lebo vlastne aj z tých bytov a z týchto sa vlastne tí ľudia môžu tu stretnúť. Lebo tak boli obmedzení, lebo väčšinou, keď tie sprievody boli, tak boli len po tých rodinných domoch. No tak s týmto možno to bude lepšie, že sa viac ľudí sa tu stretne a zabaví. No uvidíme, no tak všetko uvidíme, ako to dopadne. No. Je to poslanie, je to moja záľuba, je to... Proste som priekopský hasič, srdcom aj dušou, starám sa o pár vecí, ktoré mám na starosti. Ale fašiangová zábava nesmie chýbať, sú to klasické slovenské ľudové tradície, ktoré treba dodržiavať a mladí fakt si to už moc nepamätajú a treba im to pripomenúť jednoducho. A predsa ten sprievod nechýba? Som otvorený mysľou, chýba, videl som na pár, keďže chodím po celom Slovensku vzhľadom k práci, po hasičských zboroch, keďže hasičské zbory ako také udržujú väčšinou to kultúrne srdce a tie ľudové tradície. Takže fakt viacero hasičských zborov mi ukazovalo toto komunitné stretnutie, že nebudeme chodiť my, ale ľudia nech prídu ku nám. A príde mi to fakt také zbližovanie sa ľudí, lebo väčšinou keď sme chodili, tak sme chodili, že po rodinných domoch, kde nám otvárali, či alebo neotvárali. Ale takí ľudia z panelákov z tejto Priekopy boli vynechaní. No a v sobotu na premiére tohto fašiangového podujatia boli dvere otvorené do Korán naozaj pre všetkých. Bohatý program mali pripravení deti. Zabaviť, zaspievať si či vytancovať sa mohli chlapci, dievčatá, ženy, muži, ale aj starkí. A núdza nebola ani o tie pravé fašiangové maškrty, o ktoré ste sa mimochodom mohli podeliť aj vy všetci. Veď len čo tí ľudia, ktorí možno, že už neviem, ktorú sobotu pečú šišky, chystajú všetko, aby bolo, lebo predsa len možno, že vás čakali, že prídete. Je posledná vlastne. Tí ľudia, čo pečú šišky, dá sa povedať, s väčšinou sme už dohodnutí, prídu sem s tými šiškami, tu si ich môžu ochutnať aj ostatní ľudia, čo upiekli naši, jak sa povie, priatelia, priekopci. Takže šišky sem dovezú, dáme si s nimi do kalička tu samozrejme a majú možnosť sa aj zabaviť. Na vonka sme nachystali harmoniku, hej, takže heligunkári Baculovci budú dneska hrať, otec so synom vonka a dnuka máme parádnu moderátorku a perfektný program pre deti, od tých najmenších až po tú, až sa podám, tú vyššiu triedu, takže môžu sa zabávať. Chystáme akurát, cigánska budú šišky,
palacinky. Okrem hasičov, ktorých bolo pod maskami všetkého druhu len veľmi ťažké identifikovať, v ničom nezaostávali ani deti, ktoré zareagovali na pozvanie na karneval. Ten bol spojený s viacerými súťažami a samozrejme tou najcenejšou bola súťaž o najkrajšiu masku. A odborná porota sa pri pestrom výbere zrejme poriadne zapotila. Srnka. Princezničke. No my sme dneska za čarodenicu. Však áno, tam je. Ešte má trošku trému, ale to sa ešte asi rozbehne. A vy čo hovoríte na to? No je to pekné, ona sa akorát bude toho veľkého čerta, čo tu pobehuje, no. Tak toho sa bojím aj ja, vy nie? No ja tiež. Ja som Smrťka. A to ako prišlo k takejto maske? Niek ma to napadlo, lebo sme prezerali masky, ktoré máme, tak som si jednu vybral. Čarodejnica. Abo kúzelnička? Takže ty vieš čarovať. Táto pekná malá čarodejnica si to evidentne najskôr len v tichosti okukávala, aby sa neskôr chopila svojho remesla. A naozaj treba povedať, že do polifunkčného objektu pričarovala výbornú atmosféru, množstvo detí a skvelú fašiangovú náladu a zábavu, ktorá trvala vraj až do neskorého večera, alebo skôr do skorého rána. Program bude dlho trvať, nakoľko je tam veľa odmien, veľa súťaží, takže môžu sa môcť vyblázniť, to znamená, začíname od 13. do 18. je do 18. pre tie deti a po 18. zasa prebehneme na tých dospelých. Večer o 22. príde hradisko, to znamená folklórny súbor, nám urobiť tradičné fašianky už pre tých dospelých a o 23. budeme pochovať basu. A potom zasa tombolka a bajme sa až do rana. Pre tých starších ľudí je to viac menej nevýhoda, ale pre tých menších a menšie detí už je to také upevnenie tých zvykov. Myslím, že tu je to dobré mať akože tuto. V priekope sme stretli mnohých známych, alebo teda mnohé známe masky, ktoré vždy boli súčasťou sprievodu. Medzi nimi ani v tomto roku nechýbala stará známa nevesta, ktorá tak ako v lani, pred vlani či po iné roky, vo viere, že raz to musí výjsť, prišla aj tento raz a úsmevy rozdávala na všetky strany. Stále nič, každý jeden rok a fúr nič. Dúfam to, že konečne teraz prídu ženíci, ako som ruská sárovna, tak akože hádam, čo si príde. Ale tak možno, že si veľmi prieberčivá, či? Tak ako človek musí byť vyberavý zase, tak nemôžem brať od kraja. No, bohatý, krásny, a to by stačilo. Zapojil som do toho aj kolegov poslancov, to znamená, za chvíľku kolegovia dobehnú, budú sa môcť venovať občanom. A ideme na to, jak sa povie ďalej. Ja by som všetkým Slovákom a tuto najmä Priekopčanom poprial hlavne plné peňaženky, nižšie dane a hlavne veľa detí.